S reportážnou kamerou relácie Vezmeš si ma sme tentokrát zavítali do jedinečnej a bez veličovania možno povedať celým svetom obdivovanej Banskej Štiavnice. História mestečka na vás dýcha doslova na každom kroku. Všetkým zainteresovaným slúži k úcti, že dokázali zaradiť toto niekdajšie centrum rudného baníctva medzi európske chránené pamiatky. Dôvod našej návštevy bol však celkom prozaický. Dozvedeli sme sa, že aj Banská Štiavnica má vďaka obetavosti a nezištnej práci mladých ľudí občianske združenie, ktoré zachraňuje zatúlané, stratené či nechcené zvieratká. Jeho názov je skutočne priliehavý – Túlava Labka. Ahojte, dovolte, aby som vám predstavila naše občianske združenie Túlava Labka. Sídlime v krásnom a historickom meste Banská Štiavnica, zapísanom na zozname historického, kultúrneho a prírodného dedičstva UNESCO. Partia kamarátov sme naše občianske združenie založili v roku 2008. Naším cieľom bola hlavne priama pomoc pre nechcené, opustené a týrané zvieratá na ulici. Orientujeme sa aj na psov, aj na mačky, s tým, že zvieratá sú väčšinou pod našou priamou opaterou. Takisto spolupracujeme s mestskou karanténnou stanicou a taktiež s ľuďmi, ktorí nás o pomoc požiadajú. Všetky informácie o našich zverencoch, o našej činnosti, o kastračnom programe a o tom, ako nášmu občianskemu združeniu môžete pomôcť, nájdete na našej stránke www.tulavalabka.sk. Úvodné predstavovanie psích aktérov sme dnes rozšírili o mačaciu krásavicu. Som mačka Esmeralda, 1,5 ročná, milujem čistotu a spoločnosť človeka. Volám sa Ilo, mám 2 roky a som mohutný, ale s kratšími nohami, ale dobráckej povahy. Som malá fenka so zaujímavým menom Zorica. Mám 4 roky a obľubujem spoločnosť starších ľudí. Mám 1,5 roka, som veľmi priateľská, poslušná a stále sa usmievam, no prosto Bambi. Som 1,5 ročný mango, dobrý ako toto ovocie, navyše priateľský a ovládam už základné povely. Hlavní predstavitelia dnešného príbehu nemohli samozrejme chýbať na podujatí, ktoré už druhý rok organizuje vo svojich priestoroch nadácia Horský park pod názvom Nájdite sa. Záštitu nad sympatickou, no predovšetkým ľudsky prospešnou akciou má starostka bratislavského Starého mesta Táňa Rosová. Dnes sa stretávame na 5. akcii Nájdite sa. Tá myšlienka vznikla ale už dávnejšie v čase, keď som ako poslankyňa veľmi často stretávala ľudí, ktorí sa venujú opusteným a týraným zvieratkám. Vtedy som si uvedomila, že poznám mnoho ľudí, ktorí majú vzťah k zvieratkám, aj by si zvieratko z útulku radi zobrali, ale netušia, kde ten útulok je a napokon nemajú tú príležitosť poznať sa s ním v prirodzenom prostredí. Preto sme práve tu, aby si tí, ktorí majú veľké srdce, mohli zobrať svojho kamaráta, vyskúšať si s ním prechádzku a potom si ho zobrať. Funguje to, osvojili sme už desiatky a desiatky psíkov aj mačičiek. K akcii Nájdite sa som sa dostal cez Kristínu Farkašovú, ktorá je kamarátka a ma pred niekoľkými týždňami oslovila, či by som so svojimi kolegami z rádia nechcel prísť podporiť niektorých z útulkov, ktoré tu dnes ponúkajú svojich psíkov do adopcie. A preto som dnes tu a som naozaj šťastný, že som prišiel podporiť. A zatiaľ mám jednu úspešnú adopciu a 2 ľudí, ktorí rozmýšľajú o 2 psíkoch. Tak dúfam, že sa nám podarí čo najviac psíkov adoptovať. Toľko teda udalostí v horárni v Bratislavskom Horskom parku. Vráťme sa však ešte k hlavným aktérom občianskeho združenia Túlava Labka, ktorým najmä vašim prispením treba pomôcť. Som mačka Esmeralda a hoci som to aj s mojimi mačiatkami nemala u ľudí ľahké, zbožňujem spoločnosť človeka. V byte by som mu robila tichú spoločníčku. V rodinnom dome by myši nemali žiadnu šancu. Viem, aké je moje poslanie. A ja som pes, volám sa Ilo a mám 2 roky. Podobne ako moje nezvyčajné meno, vyzerá aj moja postava. Mne to však vôbec neprekáža.
Ubezpečujem vás, že hoci som dobrák, moja vizáž vzbudzuje dokonalý rešpekt. Už moje meno Zorica predznamenáva, že svojou prítomnosťou dokážem každé prostredie doslova rozžiariť. A keďže nikdy zbytočne neštekám, som vhodná spoločníčka najmä pre starších ľudí. Volám sa Bambi a vraj sa stále usmievam. Asi preto, že mám rada život a popri tom som veľmi priateľská, spoločenská, aktívna, hravá, poslušná, no prosto dokonalá. Pripomínam vám nemeckého ovčiaka a moje meno Mango južné ovocie? Nuž áno, dokážem byť ostrý, ak si to situácia vyžaduje, ale aj sladký ako pravé mango. Túžim po skutočnom pánovi, ktorého by som presvedčil o nesmiernej oddanosti. V relácii boli použité reklamné oznamy. Všetky videá z našej produkcie si môžete pozrieť v archíve na www.cngo.sk.